Окей, tu môj kamarát Tamáš, myslím, budeme odpovedať na vaše otázky, ktoré vy psali na môj kanál. My s tebou делаем takto. To bude proste dialog, nic víc. Ja najprv ti dám otázky, ktoré som vybral od účastníkov mojho kanálu, a pak, jestli něco ještě, já ti dám ještě otázky od sebe. To bude prostě dialog, takový dialog chill s Opole, kterou já už nemám. Slovenský nápoj. Áno. Prolej mu. A... To ešte tiež dať videa. Na začátku půjde otázka od Alexandry. I prvná otázka byla taková, co koľko je na Slovensku zahraničných študentov a ako sa k ním chovajú místní študenti. Myslím, že tady nebyla otázka o tom, o ľuďoch z Ruska, ale celkom. No, koľko je na Slovensku zahraničných študentov? Extrémne veľa. Keď si načrtol to, koľko je z Ruska, veľa. Koľko je z Ukrajiny, veľa. Ale však z iných krajín, ako je Španielsko, asi Španielsko ma napadne India, Taliansko, sú asi také tie najčastejšie, povedzme, alebo najčastejší študenti, čo sem chodia. Za čím sem chodia, to neviem, to si kladiem otázku aj ja. A ako sa k ním chovajú študenti ostatní, keď mám hovoriť z môjho hľadiska, čiže ich beriem každého ako ľudí, myslím si, že ostatní študenti, no to je také veľmi špecifické, lebo hej, niektorí majú voči nim výhrady, že vyslovene ich nechcú ani vidieť. Ale tak generálne, alebo keď mám hovoriť povedzme za všetkých ľudí, tak je to tak, že sa k nim chovajú fajn. Keď od nich potrebujú niečo, hej, tak sa im snažia pomôcť. No ale horšie je to so staršími ľuďmi. Hej. Keď vidia nejakého cudzinca, čo nerozpráva slovensky alebo česky, tak tí moc nemusia. Nebo angličtinu ešte dokonca. No tam je hlavne to ďalší problém na školách ako tak, ale nie len čo sa týka študentov, lebo však oni po anglicky väčšinou slovenskí študenti vedia, ale profesorov, keďže málo profesorov, aspoň jednak aj na našej škole, kde študujeme, ale aj celkovo na univerzitách nerozpráva so zahraničnými študentmi počas štúdia, prednášok, cvičení po anglicky. Čiže väčšinou tí študenti tam ostávajú takým štýlom, že prídu, sadnú si a odsedia si tú hodinu bez toho, aby rozumeli jedinej vete. To je celkom záleží od toho, jaký ty človek a s ktorým ty budeš. Samozrejme. To je tak bude. Ale ja budil napríklad s zahraničným študentom z Talska. On bol super pekný. Ale Erasmus študentov to je jedna skupina úplne, pretože oni prichádzajú na 2-3 mesiac, pol roka a odchádzajú. Áno, je rozdiel, že či sa tu ideš v úvodzovkách zabaviť. Áno, to je proste pre nich zabava, ne štúdium. Protože tam môj kamarát, s ktorým som budil, on mal 2 hodiny každý deň. Dvakrát týždenne on mal 2 hodiny prednášky a cvičenie, nic víc. To je bol posledný ročník. Čo budeš robiť, samozrejme, kde sa zabaviť. No. Nie je to také ako tvoj variant, kde si vlastne celý rok tu, to je celé ja 3 už roky no. tu. Hej. Takže tak. Ale myslím, co zahraniční študenti prostě mají většinou samostatné problémy, víš? Každý zahraniční student myslí o tom, co jeho život změní, jak on dochází do zahraničí. Ale dokonce pochopil jsem takový mal problém o tom, co ty jedeš do zahraničí a bereš si s sebou. To znamená To zahraničí? Ty budeš rovnakým človekom, jaký si byl v svojej krajine, 100% budeš rovnakým tady. Šťastí, pravda, šťastí nie, lebo však logicky nejaké tie návyky, najmä tomu, keď to berieme na Slovensko, tak si osvojíš nejakých tých Slovákov, hej, ale stále budeš, hej. Áno, rovnako, jestli tie nebavia tam chodiť vonku, ty nebudeš chodiť vonku, nerovnať sa do štále. Tak, budeme dál. Majú zahraničné študenty často slabú jazykovú znalosť a museli im místni študenti spočiatku veľa pomáhať.
Určite áno, pretože nárok na prijatie zahraničného študenta, keď už to berieme, môžem hovoriť o mojej univerzite, je skoro nulový. Nie, Čiže- neberieme našu univerzitu, ktorá chce úroveň A2, aby Čiže- ty mohol dostať do našej škole. Čiže reálne ti do školy stačí povedať, že ahoj, ja som Tomáš a si prijatý a máš úroveň A2. Čo je celkom... Что ты musíš dať odpoveď na otázku, kto tvoj otec? Pavel, 50. To je úplne iná kategória, ale myslím si, že čo sa týka zahraničných študentov, tak škola nemá veľké nároky, alebo teda celkovo školy nemajú veľké nároky na Slovensku. Neviem ako inde, ale určite na Slovensku nemajú až také veľké nároky. Ale čo sa týka pomoci od žiakov alebo od študentov, čo budú s nimi študovať, tak samozrejme, aspoň čo som ja videl, tak sa snažia žiaci pomôcť, alebo teda študenti sa snažia pomôcť tým druhým, ktorí nerozumejú. Áno, to je fakt, ale víš, ja na začiatku pochopil tak, co vy ako Slováci proste skrytí, ako ľudia. Víš, vy neviem prečo, napríklad ja z Ruska, ale u nás sú ľudia trošku väčšie otvorené, víš, vy zatvorené, takový. Nie ťa vidno. Может быть, то je kvôli tomu, co... Proste, jestli si veľmi starší, ty potrebuješ väčšie času, aby vy byli bližšie. To bude To možno je tá... ťažká taková otázka. No je, pretože to môže byť aj tá rezerva voči študentom z inej krajiny. No, Alebo možno je to celkovo povaha Slovákov, že sa neotvoríš hneď a nezačneš byť priateľský, že ohome na pivo alebo niečo na taký štýl, že hneď, vieš. no, ty potrebuješ čas, aby pochopil, debil nebo nedebil. Hej. Čo sa dá pochopiť aj z jednej vety, keď to človek povie, ale či je to zahraničný študent alebo či je to slovenský, tak väčšinou dá sa to pochopiť z jednej vety. A ty vždy pochopíš Slovák nebo není Slovák? Podľa prízvuku áno. Podľa prízvuku. Hej, pretože ja som sa rozprával s veľa ľuďmi a veľa ľuďom jednak viem odhadnúť prízvuk Áno. a zaradiť ho kam patrí. Ale hej, jasne je to počuť. Vieš, ty by si tu musel bývať ozaj 10-12 rokov, aby si rozprával takým prízvukom No. slovenským, aby na tebe nebolo počuť, že si ozaj z inej krajiny. Ale ty s tým ešte musíš pracovať veľa. Áno, jasne. Denne musíš komunikovať. Nic. Pamatuj, jak ten název lekára logoped? Logoped. áno. Logoped, no s ním musíš Áno, a záleží potom ešte na akej časti Slovenska si, hej, lebo keď si na západe, tak Áno. sa hovorím tvrdším narečím, hovoríme ale, hej. A na strednom Slovensku sa hovorí ale. A na východe neviem, ako sa hovorí, ale nech sa majú dobre. Víš co, ja ešte myslel o tom, co čím ďalšie budú budovať od Bratislavy, tým menšie potkám cudzincov. Ale nie. Môže byť kvôli tomu, co tady my máme UKF-ku, ktorá má odbor ruský jazyk a literatúra. Áno, áno. Možno kvôli tomu, ale tady veľa cudzincov. Nie kvôli tomu, že to je západ. Na západe je väčší celkovo ruch, čo sa týka cestovateľský a študentský. Tu dochádza viacej študentov zo zahraničia presne do západného Slovenska. Stredné a východné Slovensko není až není tam až toľko zahraničných študentov. Je, samozrejme, ale nie až toľko. A západ preto, lebo Bratislava, hej, Komenská univerzita. Neviem, podľa mňa Bratislava je chaos. Je. To je môj názor. Je. Pro mňa je lepšie Nitro, pravda. Malé kľudné mesto v úvodzovkách. OK, pôjdeme dál. Je to, že na Slovensku nie je metro zlé, alebo dobré? Čo myslíš? Veľmi, veľmi závažná otázka. Lebo metro by malo zmysel v každom veľkom meste, myslím, že na Slovensku. Áno, muselo byť tak, co metro mohlo byť od Bratislavy do Nitra, nebo nie? To by bolo asi veľmi finančne náročné. Ale- Veľmi, fakt, že veľmi. My sme malá krajina, akože ono by bolo fajn v Bratislave, alebo v nejakom veľkom meste, Košice napríklad, ale jednak je to finančne náročné a my s tým, ako tuto pracujeme pri renovácii ciest, železníc a podobných, myslím si, že je to v najbližšej dobe uskutočniteľné.
Počkaj, a Bratislava je väčšie než Košice? Áno. Väčšie. Počtom obyvateľov áno, a čo sa týka rozlohy, tak to neviem, ale určite je tam viacej ľudí žije. Košice strašne ďaleko. No, Tam je 5 hodín od Nitry, autobusom budeš vlakom takisto, cestovať. pokiaľ nemeška. Ďalší problém na Slovensku. Окей, ще пара тазок. Otázka Kamile. Prečo si nemôžem natrhať snežinky, kde chcem? Kto vymyslel kápkový systém a čo je najväčší trest, ktorý niekto dostal? Odpoveď ku snežinkám zákonom chránené, je to napísané v zákone, bohužiaľ je tam zaradená táto rastlinka. A tam veľa rastlín celkom? Áno. No, celkom áno. A čo sa týka doplnenia toho, aj keď si v nejakom národnom parku, napríklad Tatry, alebo keď je niečo označené ako národný park, tak sa tam nesmie trhať žiadne zelené rastliny ani podobné. Ja neviem, krytý strom, niečo podobné. Niekto bude trhať stromy? Plody napríklad. Áno. Aj plody nemôžeš? Myslím, že nie. Myslím, že sa to, nemám presnú informáciu, ale myslím, že sa proste nesmieš nič odtiaľ brať. Nevedel som o tom, co nemôžu trhať stromy. Plody tie. Alebo si odlomiť konárik zo stromu na pamiatku. Nemôžeš. Myslím, že nemôžeš. A koľko pokuty môžeš dostať? To netuším, ale oni sú vyvesené tie ceny na internete, takže A tam je rovnaké ceny, proste dostaneš za každú. nie. Záleží od toho, ako je moc ohrozená tá rastlinka. Dajme tomu, teda si vymyslím sumu, ale za snežienku 120, za materinu dĺžku 50, alebo záleží od rozšírenia rastlinky. Tak a ešte najväčšia otázka vždy je niekto ptá o tom, jakie máte slangové slova. Ja vím jedno, neviem prečo, ale ja vím takový 100%, ktoré mne dopadlo, to je jasné a jaj. Áno. Nikto nemluví OK, nebude to všetko mluví jasné. Pre mňa to príde také typické, takže to ani tak neberiem. Ono, OK, a aspoň moji rodičia sú na to tak alergickí, keď poviem doma OK, však rozprávaj po slovensky, že jak OK, že to je tak po angličtine, že to vôbec. Takže... Máš doma zakázanú angličtinu? Nie, ale Ale proste, hej, že na Slovensku po Láska. slovensku. Ale nenapadne mi nič. Máme nejaké slangové slova? Čo ťa napadne? Niečo na štýl jasné, alebo jaj? Proste každý má svoj slovný za sebou, ne? Asi áno. V podstate hej, len potom ju poberáme od toho ďalšieho, keď sa s ním dlhšie rozprávať. Ja neviem, nejako si neuvedomujem nejaký slang, že čo máme medzi sebou. Máme pobraté anglické slovíčka a povieme fajtím sa. Môže to byť slang? Nie, Asi nie. Asi nie, to je proste po angličtine. No to sú, hej, asi iba, no. No tak niečo nedopadne. Ale hej, jaj a to je v takom zmysle, že áno, že jaj, že, alebo že chápem, môžeš to použiť, že jaj, že si prekvapený, hej, má to extrémne veľa významov. No tak, na dneska мы skončili. Если нет вас заюма, можете дать до комментария. To было пекно. Děkuji vám. Привет. Большое спасибо, что дошли до этого момента, потому что для меня это значит очень много. Это значит для меня, что вам это видео понравилось. Надеюсь, что это действительно так, потому что на него я потратил очень много сил и энергии. И даже я уже тратил на него силы и энергии, если правду говорить, когда этот подкаст записывался. Потому что все это для меня впервые, ничего я до этого не делал. И в процессе подкаста фактор камеры, который на тебя смотрит, очень сильно, оказывается, на тебя давит, к этому нужно привыкнуть. Но, думаю, дальше больше. Чем больше буду делать, тем больше я привыкну, естественно, и тем будет лучше и лучше. Синхронные переводчики гении. Это специальность точно для гениев, потому что переводить текст видео как переводчик было тоже то еще занятие. Не из-за того, что у тебя проблемы с языком, а просто тебе нужно сопоставить предложения, перевести их так на твой язык, чтобы они звучали логичнее. И часто приходилось менять конструкцию предложений, либо слов, либо менять порядок слов, естественно, и всякие такие вещи. Но так или иначе начало положено, поэтому не забывайте подписываться на мой YouTube канал, если вам это видео понравилось.
Также не забывайте подписываться на мой телеграм-канал, где я пощу очень много информации про Словакию и про переезд сюда, и про способ экономии и прочие вещи. Также подписчики моего канала выбрали на этой неделе видео, которое выйдет уже в воскресенье. То есть тема этого видео, она будет вот здесь вот. Новое видео запущу уже в воскресенье, а следующее также сделаем голосование. Еще раз большое спасибо. До новых встреч.